Borges! Bože! Pekne, toto bolo veľmi pekné. Marička, ja som dúfal, že ty nepadneš. Tento rok ma sklamalú! Stoj! Stoj! Hápal! Hopti, príde na zemi! Kurák ma tu natrasla. Prvý má som išiel k zemi. Počkej, ty teraz ma... Nevyhoraj sa. Hopči, Filip, nasad a ide dole. Ďalší! Čo? No čo, ide ďalší, či idem dole?